Nič. Slovníky. A že to nenatáčaj. Už to natáčam. Ale však to musí začať, tak sa ima, počkaj. Ja k tebe dojdem, no. A skáč. Tak a sem tam, dobre? A musíš ju potratulovať, chápeš? No povedz to už. Reklama na T-Mobile. Časť prvá. Ďakujem. Gratulujte mi. Ďakujem. Ďakujem. Sedím si to. To už môže byť. Vybrala si to? Nie, ešte natáčam, som vegetariánka. Som vegetariánka a zjedla som to. To som akurát nenatočila. Šajze. Musím vymyslieť niečo iné. Vymyslíte niečo iné. Áno, niečo zaujímavejšie. Dajte one. Citovú krízu dajte. A dáme. Prosím. Čo mám dať? Apeninský poloostrov. No vymyslíte niečo. Čo robíš? Ani kašli na to. Niki, ty si to natáčala. Ja ti to chcem. Ja viem. Daj Ešte ja som to natáčala. Vieta Branická. A jak to už ide samo.